Kombinované čistenie je základnou metódou čistenia kobercov podľa ENORM D2210. Na nájdenie správneho postupu čistenia textilných povrchov v súlade s ENORM D2210 je potrebné identifikovať koberec, najmä rozlíšiť rôzne vlákna. Toto je rastlinné vlákno, toto je živočíšne a toto je syntetické vlákno. Pomocou skúšky ohňom sa dajú ľahko rozlíšiť rôzne typy vlákien. Rastlinné vlákna sa pomerne ľahko spaľujú, dymia a páchnú ako spálené drevo alebo papier. Výsledkom je belavý popol. Živočíšne vlákno má prirodzenú ochranu proti ohňu a dymu, preto tak ľahko nehorí. Páchne ako spálená rohovina alebo vlasy a zvyšky sa dajú ľahko rozotrieť medzi prstami. Syntetické vlákno dobre horí, vlákno sa taví, zvyčajne je cítiť po plaste alebo syntetickom materiáli a po vychladnutí vlákna zostáva guľovitý tvrdý zvyšok. Na určenie správnych metód čistenia si pozrite podrobné informácie v našej príručke Reinigungstechnik, aby ste predišli poškodeniu kobercov počas čistenia. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať zakrývací a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity je potrebné skontrolovať povrchy, na ktorých sa bude pracovať, a priľahlé povrchy, či nedošlo k predchádzajúcemu poškodeniu, a posúdiť možné poškodenie. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Kombinovaná metóda čistenia zahŕňa šamponovanie a následnú extrakciu. Na šamponovanie je potrebná jedna časť kombinovanej metódy, šampón na koberce. Na odstránenie žuvačiek slúži studený sprej a na škvrny rozpustné a nerozpustné vo vode príslušný oddeľovací prostriedok. Na kombinované čistenie je potrebné toto vybavenie: podlahový umývací stroj so šampónovou kefou, striekací extrakčný stroj, vysávač alebo stojanový vysávač, lyžica a savé biele úterky alebo kefa na čistenie kobercov. Pri odstraňovaní žuvačiek sa naskôr šokovo zmrazia studeným sprejom. Potom ju pomocou zaoblenej strany lyžice opatrne vyškrabte z vlákien. A potom koberec dôkladne povysávajte alebo vykefujte. Na odstránenie škvrn použite vhodný oddeľovací prostriedok. So savou bielou handričkou odstráňte škvrnu krúživým pohybom zvonku smerom dovnútra. Mäkkou kefou sa do koberca zapracuje primerané množstvo šampónu. Po vyčistení celého povrchu a po uplynutí potrebného reakčného času pomocou extrakčného stroja s rozprašovačom a čistou vodou koberec dôkladne opláchnite. Je dôležité zabezpečiť, aby bol koberec kompletne vysatý, aby sa zabránilo opätovnej kontaminácii. Nakoniec podlahu dôkladne povysávajte bez postriekania pomocou extrakčného stroja s rozprašovačom, aby koberec rýchlejšie vyschol.